Dnes je pre mňa osobne v Lame jeden z najdôležitejších momentov, pretože ako host tu na tejto legendárnej sedačke sedí podľa mňa ťažko dostupná v zmysle toho, že ty si veľa v zahraničí, Silvia Šuvadová. Poznáte z rôznych médií, dokonca aj vesmírnych médií, ale aj z domácich médií. Silvia, ty si herečka inak predovšetkým. Ahoj. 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 Ďakujem ti veľmi pekne, že si si našla čas inak. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A treba povedať, že ani zvlášť som ťa nemusel nejak presviečať, akože prídi, prosím ťa. No my sme vymenili dve SMS-ky, bolo to vybavené. Hej, no lebo ja ťa mám vlastne rada. A tvoja energia je všeobecne mi veľmi príjemná, kedy si som už bola aj u vás a u Adelie. Áno, áno, to si pamätám. A niečo aj sledujem, niekedy tvoje také názory tiež na tieto veci, takže si myslím, že sú tam nejaké veci, ktoré sú také, ako sa povie, že také súznenie. Dám sa do toho sedu toho Lámu, hej? Jasne, a prinesiem ti, mohol by som ti umyť nohy, alebo tak? Nie, ďakujem. Ale cítiš sa príjemne teraz. Hej, tak dobre, okej. Vieš, ja cítim tie energie, ako mnou prechádzajú, to je také lepšie. Fakt? Tak... Ty počkaj, vidíš auru napríklad? Videla by som, nie takto voľným okom niekedy vidím nejaké veci, ktoré mi tak prídu, ale keď zavrem oči, tak vtedy sa dá veľa vidieť, ale to by som musela ísť do takého hlbokého stavu bytia. Okay. Lebo my vlastne fungujeme na tom povrchu, nie? Stále sme vyrušovaní. Aj vizuálne. Vizuálne. Aj. A keď v momente, keď si zavrieš oči a ideš trošku hlbšie, tak vlastne sa ti aj otvárajú veci. No a sú tie úrovne, ktoré sú veľmi hlboké, kde všeličo sa dá vidieť. A ako najhlbšie si bola niekedy? Ja som v tej kalifornskej Mount Shaste študovala vlastne, keď sa tak všetko spočítam, ako keby 5 mesiacov v kuse 8 hodín denne na tej spirituálnej škole a tam sme boli veľmi hlboko. No a v tých hlbokých stavoch tam vidíš všetko, tam vidíš minulé životy ako filmy, to sa ti otvára vlastne vedomie. Ja sama som na takéto veci neverila. Okay. Ja keby som chcela niečo vedieť, tak som musela ísť asi za nejakou jasnovidkou v minulosti. Uh-huh. A teraz to nepoužívam, ani s tým nepracujem, ani to nesilím, ale je pravda, že keď mám nejaký problém, tak vtedy proste, keď idem do tej hlbokej meditácie, tak niekedy mi ten minulý život príde. Čo si bola v minulom živote? Ja som bola také rôzne veci, ale veľa tých minulých životov som mala spojených s tým duchovnom. Aha, dobre, človek má veľa... Veľa minulých životov. Aha, aha. No, možno aj takých 50 na planéte Zem. Na planéte Zem, to ešte nerátame všetky tie životy, ktoré má človek niekde inde. Nie každý. Podľa mňa sú ľudia, ktorí boli úplne od počiatku zemskí, možno boli na začiatku nejakou rybou a postupne sa vyvíjali. Prečo mi ten výzor ostal? Vieš, ja som tiež ryba, ja som ostal. Aha, to znamená, že ešte to diferencujeme na to, že ľudia mohli sa v minulých životoch rodiť len na Zemi, ale boli aj takí, ktorí sa rodili aj niekde inde. Je veľa takých ľudí práve v tomto čase, keď prechádza Zem takou transformáciou, čo asi všetci viac menej cítia, ktorí vlastne prišli, sa hovorí, že to sú star children, že tu ako keby sú ľudia z rôznych hviezdnych systémov, či už z Plejad, alebo zo Siriusu, alebo z Andromedy, zo súhviezd. A sa vlastne inkarnovali za účelom pomoci ľudstvu. Ty sa stretávaš aj s reptiliánmi? Vysvetlím, reptilián je, počkaj, ak to zle vysvetľujem, tak mi povedz, reptilián to sú takí tí zlí ľudia nejaké, nie? Také niečo, že sú takí vycúcavači energie, alebo také niečo? No, ako ja neštudujem tú temnotu až tak veľmi, ale z tých základných informácií, ktoré mám, tak vlastne sú bytosti svetla a potom sú... Bytosti tmy. Bytosti tmy. Vidíš, a inak normálne som pre teba vybral geniálnu hru, lebo vybral som pre teba, pozri sa, akože Hviezdne vojny Battlefront, kde môžeš byť aj na strane svetla, aj na strane tmy inak. Poznáš Star Wars aspoň trošku? Star Wars trošku poznám. Dobre, to znamená, že napríklad môžeš byť Darth Vader, čo je akože Dark Side. Mm-hmm. A môžeš byť Luke Skywalker, čo je akože... Nie Bright Side, ale neviem, ako sa to povie, už som aj zabudol. Pracovník svetla? No, také niečo, akože on má taký meč, taký akože... A mali by sme sa na také mapke akože naháňať, ale nemaj z toho vôbec akože žiaden stres. Budeme sa aj tak viac baviť. Toto si ty a toto som ja, no. Okay. A ideme robiť čo? A či mám, ty mi povieš, že či mám krútiť, hej? Vieš čo, vôbec netuším, či máš krútiť, ale v zásade ty si spodná polovica, hej? A teraz vidíš, že tak sa nakláňaš, hýbeš sa dopredu, dozadu. Mm-hmm. Vieš, to znamená, že skúsme to tak nejak... Tvoj najobľúbenejší film z detstva? Z detstva môj najobľúbenejší film... I ty mimozemšťan. Však?
Vieš, to bolo pekné, ale mne sa Popoluška páčila veľmi. Aha. Ja som mala rada tie rozprávky o Pyšnej princezne. Ja som vždycky tak snívala o takom dobre, že, uh-huh. že vždycky sa všetko na dobre obráti. A obráti sa všetko na dobre? Zatiaľ to tak nevyzerá na tejto planete, ale ja, si, uh-huh. ja samozrejme, že to mi ostalo, uh-huh. že si myslím, že... Moc si sa nepohľadá. A hýbeš sa. Úžasne, áno. Tak moc to nevyzerá. To znamená, že ide táto planéta, ľudovo povedané, do sračiek? Vieš, ono keď má byť dobre, no. tak niekedy to vyzerá tak, že je horšie. Pretože okay. to, čo sme neliečili, neriešili, tak uh-huh. to teraz musí vyplávať na povrch cez uh-huh. rôzne eventy, ako sa povie. OK, to znamená, že tretia svetová vojna, druhá svetová, alebo tak, hej? No, áno, sa to musí čistiť, vieš, lebo uh-huh. ono, aj ľudia majú takú tendenciu vlastne potlačiť tú bolesť okay. a na tom povrchu uh-huh. buď budú rozptýľovať hraním na počítači alebo pozeraním filmov, niekto môže byť knihomol, vieš, že vlastne uh-huh. tak popierame tú svoju bolesť. No a práve tie meditácie a tá práca na sebe nám umožní sa poznať vlastne na všetkých uh-huh. úrovniach, lebo bez toho to nejde. Ja som v nejakej džungli. Ty si, ale ja počkaj, ja ťa musím nájsť hneď a ono. Ale aj ty? A ja som vonku, veď práve som vyšiel von, lebo potrebujem ťa nájsť a zničiť, lebo ja som temnota. Okay. Takže na to ako zabudni. Ty po mne páliš? Už? Hádame nejaký... Nejaký vojačík, počkaj, pandúr nejaký, hneď ho zničím. To je úžasné, že vlastne ty môžeš byť súčasťou takého filmu. No. Á, to môžem aj držať. Á, už bežím. Tak ja si myslím, že ty máš akože iné zážitky, pravdu povediac. Ty si opustila svoje telo niekedy? Prepáč, že ja sa tak laicky pýtam, vieš, nie. To sú také možno degešné otázky, ale... Veľmi dobré otázky, to je normálne otázky. V tých meditáciách určite sme niekedy šli niekedy veľmi hlboko do nášho tela. Okay. Sme hľadali tú bolesť, kde je schovatá. Uh-huh. Potom neskôr v živote z tých bolestí vznikajú rôzne choroby, rakoviny okay. a tak. Ale niekedy sme aj opustili naše telo a šli sme... A kde si bola najďalej? No my sme často chodili, keď sme boli v tej malej časti, to sa hovorí, že to je také zračné mestečko. Uh-huh. A tam si ja ťa vidím. Áno, hej, počkaj, hneď ťa idem znásil, teda nie znásil, zabiť hneď. Počkaj, tu si ty. Toto som ja? To a počkaj, čo mám robiť, ako sa mám k tebe otočiť? No skús, počkaj, neutočím teraz zámerne. Aha. Vieš, vidíš, teraz sa otoč trošku. A ako? Podľa mňa takto, ja som tu niekde. Aha, počkaj, takto. Vidíš, pozri sa, tu stojím dole, vidíš? Okay. A ty tak do mňa strieľaš? Nie, to páli nejaký, ono. Smart trooper. Smart guy. Killed by. Ja som bola zabitá? No, áno. Ale znovu si sa reinkarnovala. To je významné. No, koľko má človek tých čakier vlastne? 7 základných čakier je, hej? Okay. Že tá koruna, to máš napojenie hore, tá spodná úplne tam uh-huh. je napojenie na zem. Dobre, a tam úplne dole to je akože... dierka do zadku, hej, tomu rozumiem správne. Ako doslova ti to mám povedať? No. Dobre. A tak počkaj, je to niečo... Je to niečo tak, že musím použiť tie výrazy. No akože nie je problém. Nie je to dierka do rytky, ale je to medzi dierkou do rytky a medzi u mužov medzi varlatami. Áno. A už je medzi vaginou. Uh-huh. Je vlastne také mäkké miesto. No je taká cestička. Je to akože erotogénna zóna, jak hovado. Áno, tak to je čakra. To je tá prvá čakra. To znamená, že tam dochádza k lechtání čakry. Evidentne. Keď ju máš otvorenú, teda keď nemá nejaké bloky, lebo niektorých ľudí to bolí, vieš, niektorým... Uh-huh. Teba nie. Uh-huh. Ale to je dobré? Ale to je dobré, hej? Dobré, že ťa to nebolí. Napríklad hemoroidy, keď ľudia mávajú, vieš, no, alebo dobré, bolesti tam, tak uh-huh. vlastne majú problémy so vzťahom uh-huh. k zemi, uh-huh. k tomuto pozemskému životu. Takže s týmto som OK. S týmto si okej vyzerá. Ty by si ale videla, keby ja som bol nejaká temná bytosť, nie? To by si mi povedala? že prepáč sa iba, no. No nie, ale vieš si predstaviť, že by si sem vošla a videla by si tu akože tými svojimi očami modrými, lebo ty viem, že vidíš niečo iné ako my obyčajní, že by si videla, že okolo mňa je nejaká, akože vieš, taká hmla čierna, taký akože... Víš čo, ja to nevyhnutne nevidím v takomto normálnom živote, aha. ale na čo sa ja spolieham, je cítenie. Okay. A ja mám ten navigačný systém, ktorý je vlastne tu tiež v tom našom brúšku a podbrúšku mm-hmm. a vlastne okolo niektorých ľudí sa cítiš dobre, alebo sa cítiš zle. OK, takže toto je vlastne, a to sme easy. A to tak nasledujem, to sme si povedali na začiatku, že aha, sme OK. Sme existujú mimozemšťania podľa teba? No áno.
Lebo ja si tiež myslím, že musia existovať. Lebo to nie je možné, aby sme v takom širokom vesmíre boli sami. To je určite, hlúposť. Určite. No ja som jednoho aj videla o tom. Aj... Počkaj, to bol taký článok, čo prekrútil nejaký novinár a napísal, že si s ním mala sex? To je čudné, nie? Lebo ty si to opísala ako, že to je nejaká rôsolovitá hmota bola. A hovorím si, že to je čudné, lebo... Plazmatická. Plazmatická, rôsolovitá, to je praždiak, uhoď. Takže nemala si s tým mimozemšťanom sex. Mm-mm. Ale tak strašne veľa ľudí na Slovensku má takéto zážitky, vieš. A hlavne tí mladí ľudia, vieš, tie, ja neviem, ako sa to volá, diamantové deti, kryštalické deti. Čo to je, počkaj. To znamená, že veľa mladých ľudí sa inkarnuje a oni počkaj, už vlastne... Počkaj, to som počul niekde, že diamantové deti. No, oni už majú iné vedomie, vieš, oni... Ja neviem, vieš, koľko ľudí, aj zo showbiznisu mi vraví, že ich detičky proste vidia mimozemšťanov, alebo vravia, maminka som sa s Ježiškom rozprávala, maminka vedľa teba stojí aniel a on mi toto hovorí. Ježiš, proste... to keby mi dieťa povedal, ja by som sa asi zvláznil od strachu. Nevieš, keď budeš mať, že čo sa stane, dieťatko. Že ja by som mohol byť vyššia bytosť do čerda. Mohol by si byť? No, aby som to vedel akože akceptovať, že diamantové deti. No pozri, za čo by sa stalo pred takými 20 rokmi by... Rodičia zobrali dieťa k psychiatrovi, tam by ho nadávkovali liečikami a vybavené. A tomu dieťaťu by sa vlastne uzavrali všetky tie zmysly a nevyvíjal by sa podľa toho svojho božieho plánu, ale by sa naopak zablokoval a potom by mal asi depresie a potom ja neviem. Tak ak nás pozeráte teraz a máte teda takéto akože stavy, tak môžete Silviu pokojne kontaktovať. Keď by som videl mimozemšťana, nemám sa ale báť. Že alebo sú tu, môžu byť aj mimozemšťania takí, ktorí nás chcú zabiť? Sú aj zlí, ty si to povedal, reptilianci sú ako keby mimozemšťania, ako sa hovorí, že sú bytosti svetla a potom... Bytosti tmy. Tma sa volajú vlastne ilumináti, to je tá bytosť tmy v praxi na Zemi. Príde za našich životov Ježiš Kristus späť na Zem? Dobrá otázka. Sajfa. Ja by som to hrozne chcel zažiť. Mm-hmm. Ja by som to hrozne chcel zažiť, že by prišiel, že normálne Mesiáš. Niekedy som inak v detstve som mal chvíľku pocit, že som to ja. No. Keď som akože čítal detskú Bibliu, inak fakt. Som čítal detskú Bibliu, ja som sa pri viacerých príbehoch rozplakal. Mm-hmm. Lebo to na mňa veľmi emocionálne a emotívne to na mňa veľmi pôsobilo. A ty veríš, asi nábožný veríš Ježiška? Vieš čo, akože mám aj birmovku, som krstený, ale priznám sa, že nepraktizujem návštevu kostola, o cirkvi si myslím presne to, čo si myslíš aj ty, zhruba orientačne, ale verím v to, že treba konať dobro a treba robiť pekné, dobré veci a šíriť pozitívnu energiu, lebo to je najdôležitejšie. Ale že by prišiel, vieš, že by sme chodili na nejakú horu tu na Slavín a tam by sme počúvali niekoho, kto by kázal. No, to by bolo také pekné, že? No. No ono sa hovorí, že to by malo byť second coming of Christ. No veď presne. Ako sa povie po slovensky? Že no akože príchod... druhý príchod Ježiša Krista. A... To je ako Terminator 2, hej? One more chance. Hovorí sa, že toto bude second coming of Christ en masse. Čiže masový. OK, že druhý príchod Ježiša masový. To znamená, že ich bude viac? Že to budú tí ľudia, ktorí proste dosiahnu to Kristové vedomie, to vedomie, ktoré nazývame dimenzionálne Kristovo. Čiže to je tá piaca dimenzia. A to sme my. Počkej, to by boli vlogy, keby normálne prišlo takéto niečo, to by som točil na YouTube non-stop. Tak vážení diváci, zajtra máme vzostup. Zajtra je vzostup, stretneme sa na šavku. Do piatej dimenzie. Mám si zobrať aj alobal na hlavu? Aby čo? Ja neviem. Ja by si vyzeral ako mimozemšťan? No je tak, a čo keď tam budú nejaké blesky, vieš? Odmerajte si teplotu, či ste sa kvalifikovali. páči sa mi to. Budeme končiť náš rozhovor, ktorý bol veľmi príjemný. Ako si si užila túto hru, ktorú sme vôbec nehrali? My sme sa tak hlboko rozprávali, že sme museli prestať hrať, sorry, aby sme sa mohli sústrediť na tú hĺbku našej konverzácie. Takže hra bola zaujímavá a mám to poprvýkrát, už nie som panna, čo sa týka hier, počítačových. Dávame túto hru, táto je moc dobrá inak, Halo Wars 2. Poprosím ťa, Silvia, aby si nám to podpísala, to by bolo veľmi, veľmi fajn. Dáme, že zo srdca. Daj to dáme zo srdca. Ak to tak cítiš, samozrejme. Áno. Okay. Takže pocitovo to je. Pre niekoho, kto pekne komentuje, subscribeuje, lajkuje, hlavne komentuje z tých komentov, potom budeme žrebovať niekoho, kto získa túto hru. Čo sa týka cien, tak to sme, myslím si, že vybavili. Tričko ste si určite všimli. Treba zájsť na www.fanradioshop.sk. Hej, dám to inak do popisu. Silvi, ďakujem ti veľmi pekne.
Nepochyboval som absolútne o tom, že to bude veľmi príjemný rozhovor. Dokonca zaujímavý, takže som rád, že si tu bola. Musíme končiť, lebo Moli treba cíkať aj kakať, takže je to vybavené. Ty sa samozrejme môžeš vycíkať tiež, keď chceš, ale nie tu samozrejme priamo. Silvi, ďakujem ti. Ahojte. Čau. Čau, čau. Počkaj, vypíname. Moli, pozor.